Takže po predchádzajúcich výkonoch, ktoré sme odohrali na domácej pôde zápas a na horúcej pôde v Brúste, kde sme získali bodík za cenu remizu 0-0, sme dnes nenadviazali na výkon z týchto predchádzajúcich zápasov, čo nás bude možno aj mrzieť a hlavne teraz nás to mrzí. Aj keď sme začali veľmi dobre, dali sme v úvode hneď prvý gól, viedli sme 1-0. Mali sme súpera, už dá sa povedať na kolenách, mohli sme ho dotlačiť, mali sme dať 1, 2, 3 góly, lebo šance opäť boli. Nepodarilo sa nám to, súper vyrovnal a potom sa celá hra vyrovnala a druhý polčas bol taký, že mohli sme aj prehrať, aj vyhrať. Takže nehovorím, že je zaslúžená remíza, pretože sme chceli vyhrať, no ale bohužiaľ futbal je taký. Týmto by som chcel pozvať aj divákov, šiavnických, hlavne fanúšikov, na budúci týždeň na zápas, ktorý odohráme v Hajnačke na veľmi horúcej pôde.